S obľubou vravíme, že záhrada nemá byť len okrasná, ale aj úžitková. Aj dnes sa snažíme o sklbenie biodiverzity, úžitkovosti, ale aj okrasy a relaxu. Pre potreby tejto domácnosti Martin navrhol vyvýšené záhony, umiestnené v koridore smerom do zadnej časti záhrady. Prečo sú presne tri? Štvorpoľné, či ako v našom prípade trojpoľné hospodárenie a pestovanie je veľmi jednoduché. Pre jednotlivé záhony si stanovíme rôznu prvotnú plodinu a tú budeme vysádzať v prvom roku. V druhom roku túto plodinu posunieme do vedľajšieho záhonu a v danom záhone zasadíme to, čo pred rokom bolo v záhone 3. V nasledujúcom roku opäť posunieme výsadbu plodín o jeden záhon. Vo štvrtom roku výsadby už umiestňujeme plodiny tak, ako pri založení. Výsledkom tohto spôsobu obrábania pôdy bude lepšia a bohatšia úroda.